tu je Julio a toto je môj prvý oficiálny part z hry Minecraft Forever. Takže toto je náš dom, ja ho volám Kazajka, lebo je to malé, ale začíname. Takže som si vykraftil, ako si môžeme pozrieť, teraz vykraftil som si tieto veci, alebo teda našiel, najmä tomu povedzme to takto. A máme tu padací dveže. Ja ale využijem takto. Inde si to dám. Fakt. To ináč. Nie to dať? Lebo ty nie si vnútri. A to musíš robiť ináč. Veď mám ti to urobiť? Daj si. Viem ako, Marko, viem. Toto je môj bráčo vedľa mňa. Je? Tu si to daj. Čo je ako takto? No a výrobne. Prečo potom si dám? Takto. Teraz som to je dosť na hovno. Lebo som to urobil veľmi zle, ale neviem prečo mi to teraz nejde. Včera mi to išlo, no. Jedna lopata. To máš palu, či nemáš to? To sú lopata. Daj si to tu napríklad. Lebo tu máš dvere už, chápeš? Lebo dvere keď máš, tak si to už nedávať. Je. Takto, ale to si potom... Ale toto musíš rozbiť. Toto. To nejde, lebo sa rozbije toto. Ale skús to teraz dať. Ja to sú ak dvere, si nechcem to mať. Ale k tomu nechápem. To musíš mať iba hore. Krásne slnko, oh yeah! Ale to ti potom bude pršať. Nevadí, budeš pršať. Aspoň vidím, čo je deň, alebo nic. Hej. Oh yeah, takže to si dá do inventára. Ako vidíš. A poďme sa zauloviť. Už ti všetko vyrastlo. Ocenenie, takže poraž strom, ideme zautočiť na strom. Ideme ponúkať stromu neslušné návrhy. Zatvor si dvere, lebo ti tam môže hocikto. Tam som videl niekoho. Praso. Ne, chod dovnútra. Spúrvený kostlivec. Nemám rád kostlivci. Porazil Marko. Dáme šancu môjmu bratovi, či ho poraziť. Ja neviem, či ho dám. Tak asi za to zoberie drevenú sotu. Pozriem, či to môj brat dá. By som mal toto lúk, tak by som ti ho dal za pár sekúnd. On má lúk. Poď na pipipičku. Ne, ty musíš ísť na ňo. Ja viem, ale aby na mňa Ty debil, on na tebe zautočí tak či tak, keď ťa uvidí. On ťa uvidí. No rýchlo! Urob moment prekvapenia. Máš horieť, chlapce. Máš kosť. Dobre, tam nechaj sa na A hovno. šipy. Dobre, teraz sa idem dovnútra najesť. Wow, takže prosím, zatleskajte môjmu bratovi, on to fakt urobil. Dobre. Máš inventár toto. Nemínaj si takto zbytočné jedlo. Syrová kotleta, už idem poraziť nejaký strom. Chcem poraziť. Kostlivci len sú slabí, oni majú kosti, keď sú ráno, ale keď sú... Šíp, ale len šíp, ešte nemám lúk. Pozeraj. Dobre. Daj si inventár a budeš kosť, máš jednu kosť. Trošku som aj od kostky. A kosti sú dobré, lebo dáš vlkovi a už máš psa. Ty chceš mať v Minecrafte psa? Počkaj, prvom musím poraziť strom. Dobre. Získané ocenenie, poraž strom. Teraz sa pozrieme na ďalšie ocenenie. Stôl leží na vyrob si stôl ze 4 prken. Stôl. OK. Ja už prkna myslím, mám to, že si robím. Hej, máš. Ale neviem, či 4. Prkna. Tu máš 20. No. Prkna. A toto sú... Stôl? Ne. Toto je potom crafting table. Crafting table, bola som rozhodný. A to si robíte pracovný stôl. Motherfucker. Alebo prezývaný aj
Ja, že budeš mať normálny stôl. Hozoňa. Do pičite. Ale tu môžeš mať posteľ. Je to vlastne to isté. Staneme si ocenení a ďalej Hej, je toto. Přemys orač. Používaj prkna a tyčky k výrobe motiky. Už motiku mám a musím ešte vyrobiť jednu, no. Zhoru dolu. Takže prkna, alebo tyčky teda. A zoberieme si prkna a máme Motiku. drevenú motiku. Získané ocenenie, přemysly, ocenenie orača. Bo ja neviem čítať po česky, kurník. Chleba, upeč třeba chleba, promiň pšeničný chleb, to viem ako sa robí. Ne, použij prkna, tyčky na vytvoření meče. To viem, doba kamena, náš získají z hôru dolu, krompáč teraz robíme. Tak. Urobím si teraz viac veci. Med si urob. Toto je lopata. Med si urob. Čo robím? Krompať si chcel. Lopata, hell. Tak to je drevená motika. Urob si meč. To pre čo by to nevedeli, ja si zoberiem ale lopatu. Teraz potrebujem lopatu. A ešte budem potrebovať symbolkové prkno. Toto máš stolík normálny. No tak alebo crafting to je. Nie, toto máš normálny To stolík. sú našlapné desky. Urob to, počkaj, len čo to je, lebo sa z toho dá urobiť stolík. To som už urobil, Marko. Lopata. No. Uznajte, toto je originál Julio. Ty si originálny, no. Toto sa robí sekera. Táto neurobíte nič. Čo? Nemáš kosti. Wow. Tak odniesli celú dobu dali. Čo mám urobiť? Už nejsem. Takže, zatiaľ, takže Je noc.